Dobrý deň ľudia, dneska si ukážeme, ako vyčistiť slime, keď ho máte špinavý. Ja ho nemám špinavý, lenže kebyže ho mám, tak to treba urobiť. Musíte sa zobrať pronto, takéto, presne, nemôže to byť nič iné. A takúto utierku. A teraz, počkajte, zoberiete si pronto a nastriekate na to raz. Potom nech sa páči, zamiešate to. Zamiešajte. Potom máte to, počkajte, tak, dáte na to. Nechajte 15 sekúnd. Dobre, tak. Odlepíte. A teraz všetko, keď máte špinavý, tak všetko, tá špina, čo máte sem, by mala prísť sem. Takže dovidenia a takto vyčistiť slime. Ahoj!